Slnečné dni, dobrá káva a letné posedenie na terase. Vychutnajte si s nami leto naplno s našim záhradným nábytkom. Hľadáte niečo originálne na posedenie s priateľmi? Letný bar dodá vašej terase jedinečnú atmosféru. Pohodlná hojdačka sa stane miestom, kde oddychuje celá rodina. Pre dokonalý relax si príďte vybrať svoju hamaku. Pre milovníkov čistého prírodného dizajnu máme viacero typov drevených stolíkov a stoličiek. Nájdete u nás aj bambusovú pergolu s posedením a krásnu večernú atmosféru dodajú ratanové lampióny. Ak chcete zaujať už pri vstupe, záhradný oblúk s bráničkou vytvorí krásnu dominantu aj pre vaše popínavé rastliny. Naskladnili sme pre vás takéto krásne opory pre rúže aj iné popínavé rastliny. Dôležitým doplnkom sú kvetinače. Napríklad tieto ratanové, ručne robené, ktoré máme v rôznych veľkostiach, farbách a prevedeniach. Pre ľahké premiestňovanie veľkých rastlín siahnite po kvetinačoch na kolieskach. A čo poviete na tento štýlový barel na dažďovú vodu? Môže krásne ladiť s vašimi ratanovými doplnkami.